V revolučnom Francúzsku prehľadajte zámok a privete ich. Musia spraviť poriadok. Palte! Aby sa mohli vrátiť späť. Obaja vodcovia sú cudzinci. Do svojej doby. Veľký obor a malý mliandravec. Jean Reno. Odhalí nás a dá nám odseknúť hlavy. A Christian Clavier. Tu máš ty svinia! Hlupák! Moja chyba! V bláznivej kinopremiére. Návštevníci 3. Revolúcia. V piatok o 20:35 na Pluske.